Jaké je to žít se ženou po mnoha letech manželství s mužem? A jak to funguje v ženském partnerství, když zrovna obě partnerky mají premenstruační fázi? A má cenu stát se virtuální asistentkou, když většinu jejich úkolů dneska umí udělat AI? Dobrý den, jsem Dana Sofie Šlancerová a vítám vás u podcastu Most mezi světy. Se svými hosty otevírám témata, o kterých se zatím moc nemluví, která jsou tabu, nová, neobvyklá, nebo jednoduše prostě příliš zvláštní pro naši racionální mysl. A na těchto podcastech taky často mluvíme o tom, kam jako lidé můžeme směřovat v blízké budoucnosti. Jak by mohl vypadat náš život, kdyby nebyl založený na strachu, na manipulaci, na iluzi toho, že žijeme v nedostatku? Jak by vypadal, kdybychom místo toho fungovali tak, že žijeme v lásce, v důvěře, ve spolupráci a existuje hojnost pro všechny? Jak by vypadal náš svět, kdybychom znovu vnímali přírodu jako vědomou součást našeho světa a nejenom jako zdroj surovin, které neustále těžíme a využíváme? A co by se stalo, kdybychom měli schopnosti, které se nám dneska zdají superhrdinské? A co kdyby existovaly věci, o kterých dneska nevíme, že můžou existovat, ale až k nám přijdou, tak můžou zcela změnit náš život i svět. Mým hostem dnes je Gabriela Revická, slovenská spisovatelka, podnikatelka, lektorka, zakladatelka projektu eŽeny a autorské školy Literario. A krom toho, jak už jsem naznačila, po letech života v manželství s mužem, se kterým má dvě krásné dcery, se rozhodla žít se ženou. Ale to všechno probereme postupně. Gabi, vítej. Ahoj, ďakujem za toto pozvanie, veľmi sa teším. My už jsme spolu natáčeli rozhovor, já jsem si to dohledávala, v roce 21. A ten se jmenoval Rozhodla jsem se žít se ženou. A ty jsi tam mluvila o tom, jak se rozešla se svým mužem a jak se začala žít se ženou. Ale já, když se ohlídnu jakoby zpět, je to 5 let, ale pořád mám pocit, že tady tohle téma není téma, o kterém se dostatečně mluví. Takže já bych chtěla, aby jsme si o něm popovídali znovu. Zkus mi říct, jak se to vlastně stalo, že ty téměř v babičkovském věku se rozhodla rozvést a začít žít s někým opačného pohlaví. No, ťažká otázka. Ako postupne prichádzalo rozhodnutie. Proste život to tak priniesol. Ja som naozaj bola skoro 30 rokov v manželstve s mojou veľkou láskou, k čomu potrebujem. A chcem povedať, že tá láska neodišla, tam medzi nami stále je, ale vnímala som, ako sa oboja odlišne vyvíjame, ako máme aj inak nastavené naše zámery a postoje. A veľa našich starých vzorcov sa nejak nevedelo nájsť v kompatibilite. A hovorí sa, že keď je niekde puklina, tak tam do tej pukliny sa dostane voda. Tak to nejak sa stalo to, že som sa zoznámila so ženou, ktorá bola aj je vydatá a nikdy by mi nenapadlo, že sa stane to, že by sme sa s mojím manželom rozišli. To bola Snad nebolo väčšej lásky v našom okolí. Mali sme veľa fanúšikov nášho vzťahu, mnohí sa už porozvádzali. Proste prišla tá puklina. Hmm. A ta puklina, bylo to jakoby postupně, nebo prostě to bylo naráz a najednou si byla z toho vztahu pryč? Jak to probíhalo? Nebo kdy ses vlastně dozvěděla, že jakoby vnitřně ti došlo, že můžeš žít i se ženou? Inak ja som teraz už 10 rokov sa považujem za slobodnú ženu, teda nevydatú. A nie je to o tom, že by som sa nasťahovala, alebo ku mne by sa nasťahovala moja partnerka. Žijem sama. Skôr to vnímam, že som sa vrátila k sebe. Čiže priamo nemám zažité, aké to je bývať a zažívať každodennosť vo vzťahu so ženou. Neviem, či dobre rozvíjam tvoju otázku. Pokojne mi polož pod Já se otázku. když tak doptám, já se když tak Dobre. doptám. Dobre.
No, ale vlastně já vím, že my jsme to v jednu dobu řešili. Jak je to s tím, když vlastně se potkáváte přece jenom nějakým způsobem a najednou vaše cykly, jak to tak bývá mezi ženami, se sladí a vy jste obě dvě premenstruační, že jo? Když je tam ten chlap, tak ten chlap by měl být takový neutrálnější, měl by být víc v pohodě, když navíc je vědomý, tak ví, že žena, když je v premenstruační fázi, prostě nic neřeším, odcházím, nebo ji jenom obejmu, nechám, aby prostě, jo, se tam na mě vyzuřila a všechno je v pohodě. Ale když vlastně takhle je to žena a navíc je to žena, která je taky v té premenstruační fázi, jaké to je? To je nářez. Pamätám sa, keď som ti písala prvýkrát, či neuvažuješ o tom, že by vznikli títo kružky a štvorce aj vo vzťahu, v ktorom sú dve ženy, pretože zladiť naše kalendáre. Áno, oni sa napokon aj zladia, tie dve ženy, cyklicky, najčastejšie, aspoň takto to vnímam. A nie je to jednoduché, keď sú dve ženy v predmenštruačnej fáze. Je super, keď je to obdobie odlišné. Lepšie sa vnímame, lepšie sa chápeme, čo môžem potvrdiť aj v mojom aktuálnom vzťahu, že je to zvýšenie opatrnosti, keď vnímam, že je moja partnerka v období PMS, tak potrebuje viac citlivosti a aj nadhľadu. Veľmi, veľmi to cítiť. Ale poznám aj veľa párov okolo seba, ktorí rešpektujú ženské cykly, že si to vedia takto krásne vyjadriť. No v tomto ženskom ponímaní a v ženských vzťahoch to chce podľa mňa podobnú bdelosť. Ale buď bdelá, keď máš PMS a tvoja partnerka tiež. Fú. No právě, no právě. Čím som staršia, tak tým je to ľahšie. A aj menej vnímam tieto výkyvy, aj keď moja partnerka tvrdí, že nie. A stále a viac som nervóznejšia, keď mi pripomenie, že mám PMS, alebo sa na to spýta. Ja navrhujem vždy, že vylúčme túto otázku. Nepýtaj sa ženy v PMS, či má PMS. To Já pre si mňa myslím, že tohle platí bez ohledu na pohlaví, no, že to hej. nás dokáže vytočit jako od kohokoliv. A rada prinášam aj taký pohľad, že PMS je vyvrcholenie niečoho, čo možno v iných fázach cyklu nevnímame, že nie je vyriešené. Hele, to si myslím, že si udeřila hřebík na hlavičku, protože to je přesně to, co říkám já. Já to vždycky popisuju tak, že my máme v těch předchozích fázích je na vrcholu naše racionální mysl, analytická racionální mysl. A pak my vlastně přijdeme do toho, že začneme vnímat mnohem emotivněji. To už jakoby začíná v té ovulační fázi, ale to jsou ty pozitivní emoce, jo. A teď jdeme dolů do toho, že výrazně vnímáme věci, které jsou mimo nás, které jsou v našem podvědomí a zejména z toho podvědomí začínají vylízat ti čertíci. Jo? A ti čertíci jsou přesně o tom, že my se na ně máme podívat a máme jim říct, aha, tohle je něco, co já potřebuji v životě změnit. Protože oni jinak pořád jakoby tlačí a pak, když my se snažíme potlačit prostě, tak je to jak papiňák, který prostě najednou vybuchne. Jo? A odnesou to všichni kolem nás, ať jsou to děti, ať jsou to partnerky, ať jsou to partneři. Jo? Takže opravdu, jak to říkáš, to PMS nám přináší, nebo ta premenstruační fáze, abych byla přesná, nám přináší schopnost podívat se do toho, co v našem životě není úplně OK a co bychom potřebovali změnit, aby jsme se cítili líp. A když si toho nejsme vědomi, tak vnímáme vlastně jenom ten vztek, který tam Presne, někde se to hej, hej. projeví. Jo? Hej, presne. Si mi poslala okruh výborných otázok a mne tak prebiehajú hlavou a uvedomila som si, že na niektoré by som odpovedala v inom poradí a to je možno, že aj táto prvá otázka, ako sa to vlastne stalo. Jedna z tých otázok bola, ako ovplyvnila moja knižka Juliet, to, že som si do života pritiahla ženu, lebo tam je podľa mňa to odpoveď na mieste, že keď prichádzala naša veľká vzťahová kríza, tak ja som, tým, že bolo pre mňa nepredstaviteľné, že by som opustila svojho partnera, tak som často utiekala do svojho sveta. Utiekala som do literatúry a písala som a predstavovala som si, že som v náručí svojej milenky, ktorá je všechápajúca, podporujúca. Podľa mňa som si vizualizovala svoju budúcnosť
A kebyže to je inak vo mne nastavené, keby som si vedela predstaviť, že budem s iným mužom, čo som si naozaj nevedela predstaviť, tak by to mohol byť kľudne muž. Ale nebyl. Byla to Ale žena. A ty ako si keď... vlastně o tom napsala právě ten román, Áno. který vyšel slovensky. On je aj je preložený do češtiny, ale zatiaľ nebol vydaný v češtine. Ale mám ho aj v češtine. Jo, je pravda, že my Češi úplně slovensky nečteme, vy čtete víc, nebo se díváte na český filmy, ale já jsem ho samozřejmě slovensky četla a je jako dechberoucí, je prostě, úplně mě strhnul a doporučovala jsem ti, aby vyšel i česky, že by to mělo, že by to stálo za to, ale najdou ho lidi někde, když by ho chtěli slovensky třeba? V Máš ho někde? slovenčine bez problémov, ale skutočne tá česká verzia je dobre zeditovaná. Nedávno som tomu venovala čas Super, super. lebo najprv bola preložená ako dobrovoľnícka aktivita jednej kočky z môjho týmu, ale ona nebola profička, takže teraz je to zeditované a upravené podľa mňa vo veľmi peknej podobe. Jo, a tak a fyzicky to chceš tisknout, anebo to bude jako e-kniha? Ja neviem, ja si možno nechám od teba poradiť, čo s tým. Dobře, tak jak, jak tady skončíme, tak to můžeme probrat. A já tam určitě dám odkaz pod video zase na tuhle knihu, aby se na ně diváci mohli podívat a případně si ji objednat a přečíst. No, takže ty si je napsala a vůbec si nevěděla, že se napojuješ na nějakou svoji budoucí časovou osu, ve které existuje Gabi, které se tady tohle všechno děje. Ale tím si tu časovou osu přitáhla do svojí reality. Je to tak? Hej, bolo Takže to magické, hej. a můžeš být, jako nám k tomu říct víc, jak se to stalo, nebo prostě? Inak niekedy si jedna vedma povedala, nech si dávam pozor na svoje myšlienky. Ja si uvedomujem, že keď sú ešte aj zapisované, a týmto spôsobom ešte prechádzajú do hmoty, keď sa na niečo veľmi sústredíme, tak sa môže stať, že sa jedného dňa ocitneme v realite, ktorú sme si predtým vizualizovali. Nebola to cieľená manifestácia, bol to unik z reality v podstate, možno aj moja terapia. A som sa jedného dňa ocitla na stretnutí, kde sme s mojou bývalou partnerkou preberali naše životy a ja som na ňu hľadela a vravím si, že je možné, že som ju nikdy takto nevnímala, že by to mohla byť realita práve s ňou. A potom pár dní na to som sa strhla zo sna a som sa odvážila aj napísať. A ona mi potom volala a ja som s ňou nechcela volať, veľmi som sa hambila, tak sme sa napokon stretli a preberali to a dali sme tomu priestor a čas, aby sme si to navnímali a napokon z toho bol 5,5 ročný vzťah. Wow, wow, wow. Ale jak se to stane, že jo? Jakože když půjdeme do nějakých filmů, který teďka jsou prezentovány tak různě, tak prostě ti mladí už na to přicházejí brzy, že jsou bisexuální nebo prostě přímo gejové nebo lesbičky. Ale ty jsi tam měla nějaké náznaky jako v mládí, že by to tak mohlo být? 30letý vztah s mužem tomu jako vůbec neodpovídá. Toto je u mňa naozaj tak, že sa zaraďujem medzi bisexuálov z toho dôvodu, že pre mňa to bolo ako s human designom. Keď som prvýkrát čítala svoj human design, ktorý mi darovala dcéra, tak jej vravím, že no dobré, ale to tak majú všetci, nie? A ona mi vraví, nie, toto máš mami iba ty tak. A s mojou bisexualitou to bolo tiež tak. Ja som si myslela, že sa všetci vnímame ako bytosti a je na našom rozhodnutí, či sme s mužom alebo so ženou. Že pre mňa stále platí, že sa rozhodujem cez energiu bytosti. A zistujem, že to nemajú všetci podobne. Jo, jo. Takže opravdu jako by to přišlo až později. Předtím Keby bol môj bývalý manžel ženou, možná by to přišlo dřív. hej, a rovnako mojej partnerky mužom, mohlo by to byť aj naopak. Naozaj to vnímam ako energiu, nejde o Jo, pohlavie. jo, V mojom rozumím. prípade, hej. Jo. No, ale to, co mě jakoby k tomu ještě napadá, tak možná to bylo i dobou, že jo? Protože vlastně my jsme se narodili ještě za komunismu, to prostě ta doba byla úplně jiná. Pak samozřejmě ty první lásky přicházely už později, ale
pořád, Áno. pořád to jako by bylo jiné, takže možná se to takhle nějak jako by poskládalo, že to tak v úzovkách bylo logické. Áno, Jo. kto vie, ako by to bolo. Mala som jednu veľmi dobrú priateľku zo školy, kde sme cítili k sebe náklonnosť, ale nikdy sa medzi nami nič neudialo. Áno, je možné, že keby v tých rokoch bola spoločnosť nastavená ináč a vedeli by sme si predstaviť inú realitu, tak by to bolo možné. Ťažko povedať spätne. A nebo kdyby se prostě narodila teď, já nevím, před 15 lety nebo 20, možná by to bylo zase jiné, že jo? To je No, zaujímavé. no. To si možno napíšem takýto príbeh. Tak ten si ráda přečtu. No ale navíc jako na Slovensku ještě mně přijde, že hraje velkou roli pořád ještě církev. U nás v Čechách je to takový, my jsme takový ateisti. Ale u vás je to s tou církví takový, a teď do Je. toho něco jako bisexualita. No pardon, jako. To je hneď jasná kategória, akože tam naozaj je veľká skupina ľudí, ktorá nerozumie, čo je bisexualita. A to je proste jasná homosexualita. Ale zaujímavé je to, čo si povedala o cirkvi a môj príbeh v súvislosti s cirkvou, lebo skôr vnímam vplyvy cirkvy, ale keď prišiel okamih, keď som sa chcela o tom porozprávať s mojou maminou, ktorá je kresťansky založená, nevedela som, ako to otvoriť a čakala som na správny čas a človek, ktorý ma podporil, bol práve kňaz. Ja. Povedal mi, že rozumie, čo v sebe cítim a aké to je náročné povedať o tom svojej mame. On to mal veľmi podobné, keď sa rozhodol, a teraz počúvaj, keď sa rozhodol, že povie svojej mame, že chce vstúpiť do seminária, že chce byť kňazom. A že nechce mít děti, manželku, děti, vnuky. A je to jako podobný princip, no. To je, Zajímavé. no. V Hm, konečnom dôsledku mi dodal odvahu kňaz. jo. A takže s maminkou si byla potom schopna to vykomunikovat. Áno, bolo to veľmi ťažké. A to prijatie vlastne dodnes neprišlo. A ten rozhovor bol hrozný, veľmi bolavý, pre ňu niečo nepriateľné a bolo to už v období, keď som sa rozišla so svojím manželom. Um, Myslela si, že toto je dôvod, moja sexualita a tam proste už neišla cesta, ako to vysvetliť. Hmm. Verím tomu, že na nejakej úrovni mi rozumie cez lásku, cez svoje srdce, ale ďalej to nesmerovalo, takže dnes o tom nehovoríme. Jo. A potkáváte se jako i s tvými partnerkami, nebo se s tvojí partnerkou a s maminkou? Výnimočne. Mhm. Ja mám dnes inú partnerku. Veľmi výnimočne, áno, stane sa to, ale nie je to nejaké bežné stretnutie. Samozrejme, keby ten vzťah bol o tom, že budeme spolu žiť a bývať, veľmi by to menilo karty. Lebo by som videla zmysluplnosť prinášať jasný status. Toto je človek, s ktorým Jo. budem žiť. A budem ho privádzať do nášho rodinného prostredia. Inak to majú moje céry, moje vnučky, moje okolie, snáď celý svet. Jo. No a to jsem se právě chtěla zeptat, co na to říkal tvůj muž? No, nadšený nebol. Já o tom mluvím právě proto, jak jsem to říkala v úvodu, že já vnímám, že v budoucnosti bude ten svět vztahový vypadat úplně jinak. Že prostě ty vztahy budou svým způsobem volnější, ale ne v tom smyslu, že by jsme byli jakoby méně zodpovědnější, že by jsme měli prostě jako víc vztahů a vlastně nám na těch vztazích nezáleželo. Ale že budeme možná prožívat jakoby víc vztahů, klidně budou jako víc muži, ženy, že to možná budeme víc zkoušet, co nám vyhovuje nebo tak. A, ale zároveň půjdeme víc do hloubky. Protože to většinou, co jako v současnosti lidem z těch vztazích chybí a proto se rozcházíme, je to, že jdeme opravdu jako do hloubky. Jo? Že někde se zasekneme a pak už dál jít nechcem a pak se raději rozejdeme, než kdyby tam měla přijít ta skutečná hloubka. Jo? Takže právě proto se i ptám, co tvůj muž, co tvoje děti a tak, protože vnímám, že do budoucna to bude prostě jinak a možná ty si nějakým tím vzorem, který to tady jako přinesl a Inak, vieš, čo je zaujímavé, že práve dnes, keď nahrávame tento rozhovor, tak je 13. august však. A dnes máme 38. výročie s mojím mužom.
kedy sme začali spolu chodiť a Jo. my sme si na výročia vždy potrpeli. A v tom sne sme spolu bývali. A on úplne rešpektoval môj život a ostali sme v zachovávaní tej vrstvy nášho vzťahu, ktorá sa týka rodiny, partnerstva, priateľstva. Bolo to veľmi zaujímavé v samotnom sne, ako som si uvedomovala, že ako fungujeme, Mhm. ako sa dá fungovať. Ako, áno, neviem, či si tým chcela ty, ale pôvodne naznačiť niečo iné, že sa bude spoločnosť uberať možno aj smerom k polyamorii, to si chcela naznačiť? Hele, jako nenutně jsem tím chtěla říct, že bychom museli mít jakoby víc partnerů, spíš je to jako jedna z možností, která asi pravděpodobně bude jakoby mnohem víc běžná, než je dneska. Že jo, já samozřejmě jsem prošla různými tantrickými kurzy, že jo, kamarádím se s Denisou Bříhá Palečkovou a tak, takže prostě jakoby mám ponětí o polyamory a tak, ale vlastně třeba pro mě to nějak vůbec není volba, jo. S mojí citlivostí já vlastně kolem sebe potřebuju mít lidi, jak je neustále jakoby načítám a tak pro mě jako příliš mnoho lidí je příliš moc velký chaos a to by mě energeticky úplně zničilo, jo. Takže i posléze mi došlo, proč třeba jako tohle vnímám, že to je možný pro někoho a pro mě vůbec. Ale spíš jsem to myslela tak, že vlastně ty vztahy, jak se mění i náhled na to, jaká vlastně existují pohlaví, tak my vlastně budeme chtít být, jak ty to popisuješ krásně, jakoby s lidmi, nebo možná to nebudou lidi, možná to budou jako ještě jiné entity, energeticky, prostě opravdu tam mít ten vztah jako jakože ano, tohle je energie, se kterou já se cítím dobře, se kterou chci trávit čas, jo, a dělat nějaké aktivity a tak. A spíš jakoby, že to budou vztahy, které třeba můžou trvat, dejme tomu klidně třeba 5-6 let nebo něco takového, ale půjdou jakoby do hloubky a pak ti lidi vlastně se rozejdou takovým způsobem, že řeknou, hele, bylo to nádherný a teď prostě musíme jít dál, protože už jsme si dali, co jsme si mohli dát a pojďme dál a zůstane tam ta láska, ale už to třeba nebude kam rozvíjet, takže vlastně se posuneme dál. Jo, ale bude to jiný, nebudou tam ty boje, nebudou tam ty boje prostě o peníze, o děti, o cokoliv, jo. Bude to prostě jiný, no. Toto je podľa mňa celkom reálna idea, hlavne keď hovoríš o rozchodoch. Toto bolo vždy moje prianie, že ak sa raz s mojim bývalým rozídeme, aby sme ostali priatelia. Je pravda, že to nejaký čas trvalo, ale dnes by som mohla náš vzťah presne takto charakterizovať, keď sa stretneme a keby nás niekto videl, tak žasne nad tým, akú máme komunikáciu, ale celý to čas. Hmm. Hmm. Jo. No a ještě mi řekni teda, jak to přijali tvoje dcery, protože těm bylo v té době kolik? Přes 20? Přes... No. Už tak nejak, už boli dospelé. A boli tam nejaké turbulencie, ale nie v zmysle, že by nepochopili môj nový vzťah. Aspoň ja to tak nevnímam. Skôr každá z nich potrebovala svojím spôsobom čeliť rozpadu rodiny, Hmm. lebo ich to vplyvňovalo. A tým, že to nebolo také radikálne a my sme ešte mali mnoho pokusov o záchranu nášho vzťahu, tak sa tam objavovali zmiešanie obdobia nádeje, beznádeje, rozchodu. Znova sme sa dávali dokopy. Skôr bolo ťažké obdobie nejasnosti, ako to bude ďalej. Hmm. Už samotné potom to zadefinovanie, že sa rozchádzame a rozvedieme, tak už prinieslo nejakú tú jasnosť. A ja si myslím, že náš rozchod, to je ale moje tvrdenie, možno by to povedali inak, ja si myslím, že náš rozchod majú prijatý, skôr také tie zmeny štruktúry bývania, tak toto bolo podľa mňa veľmi ťažké pre všetkých. Ale dnes je to fajn. Jo. A řekla bys, že vlastně to, co je nejdůležitější, je pořád ta vzájemná láska a respekt a to, že třeba, když za tebou přijedou vnučky, tak ty jsi prostě ta babička pro ně, bez ohledu na to, jestli žiješ s dědou, anebo jestli žiješ s někým jiným. Určite, určite. A my, keď sme spolu s mojim exom, s vnúčatami, tak podľa mňa dnes je to už príjemný pohľad. Super. Máme Hele, tam tak.
dosť podobné názory na to, ako sa s nimi rozprávať, čo s nimi otvárať. To je Jo, celkom príjemné. A jo. aj veľmi, čo považujem normálne za obdivuhodné, že sa dokážu aj naše partnerky, aj sme ich zoznámili, že sa vedia rozprávať. Nie je to časté, stalo sa to v tejto štvorici raz, ale ja som s partnerkami môjho bývalého nemala problém komunikovať. A aj teraz je to tak, že sa stretneme, objímeme, normálne sa rozprávame ako priatelia. Ale to je úžasný. A tak já si to prostě představuju, že to bude, jo. Protože prostě proč, někdy to se to opravdu tak může stát, že si ti dva lidé předají to, co si měli předat. Rostli spolu někam a pak už to prostě dál nejde a je to v pořádku, ten rozchod, že jo. Jo. Mala som pred sebou veľmi silný vzor mojich tantrických priateľov, ktorí jeden teraz z nich mal vzťah s inou ženou a keď sa rozišli, tak ostali tiež po nejakom období vo priateľskom vzťahu. Dokonca bežne potom spolu chodievali aj na výlety dva nové vzťahy, pričom oni dvaja boli exovci. A keď som ich videla na jednom slnovrate, ako sa zvítali, ako dlho sa objímali, tak si vrajím, že áno, takto si to predstavujem. To je také pekné. Nie Jo. vždy to ide. Ja si myslím, že je to dosť aj o tom, ako si ľudia, ktorých sa rozchod týkal, no hlavne dvaja, ktorí sa rozišli, ako si spracúvajú svoje zranenia, ktoré sa vynorili po rozchode. Toto je veľmi dôležité. Bez dobrých psychológov to podľa mňa ani nejde. A chceš říct, že jste chodili k psychologovi s manželem? My sme skúsili chodiť aj k psychologovi, ale to nebolo celkom dobré. Dosť nám pomáhali naši tantrickí priatelia, ktorí do toho vnášali veľa vhľadov. Bolo to ako keby z časti liečenie počas toho rozchodu. Nepomohlo to tomu, aby sme sa rozišli, ale ja som myslela hlavne na to, čo sa deje v každom z nás po rozchode. Koľko je tam bolesti, Hmm. ktorú naozaj Hmm. treba nejak vyriešiť. A ak sa s tým nepracuje, tak sa ťažko potom komunikuje. Hmm. Hmm. Dobrý psychológ sa vlastne vzíde pri každom vzťahu, že áno, a keď si hovorila o tých komplikovanejších vzťahoch, kde sú viacerí ľudia, tak ja si myslím, že treba v polyamorických vzťahoch je veľmi dobré, keď má každý svojho psychológa. No, jakože můj syn mi teďka říkal, že podle jeho názoru, jakoby i každý jeho spolužák by potřeboval psychologa, jo, nebo prostě chodit na terapie a takže dneska je to zase někde jinde, že jo. A když se podíváme ale na generaci našich rodičů, tak vlastně To je oni, hanba. no, přesně, jo. A dneska je to takový, tak chodím na terapii, to super, ne? Jako dobrý. Ako do fitka. No, jo. Ošetrací mozog. Podľa mňa jedna maďarská psychologička, Alma Shikiti sa volá, kto vie náhodou po maďarsky, má fantastické podcasty. Hovoríva, ak sa chcete vyvíjať, majte psychologa alebo kouča. Mm, To mm. absolútne súznie. To já taky, protože prostě člověk se v tom někdy kousne a vlastně nevidí a když je tam nějaký jiný člověk, který mu pomůže prostě dát ten nadhled na tu věc, tak to je to vlastně, co nám pomůže jakoby se zvednout na tu další úroveň. Áno, No. a hlavne vidieť, s čím to súvisí, tieto bloky, zranenia, čo všetko máme nespracované z detstva. To je krásna práca. Hmm. No, já doufám, že prostě ty naše děti už to budou mít krapet jinak, no, že už pro ně něco zpracujeme. Ale není možné se zlobit na naše rodiče, protože oni vlastně, že jo, a když půjdeme jakoby do minulosti dál, tak tam zaprvé ty informace vůbec nebyly. A oni vůbec neměli tu schopnost reflexe. Co se jako děje? Proč vlastně cítí nějaký vnitřní vztek? Nebo proč jsou jako zlí na toho druhého? Jo? Tam to vlastně vůbec nebylo, neexistovalo, ty informace tam nebyly. A teprve ta naše doba nám umožňuje do toho jít, čistit to, zpracovávat to a naše děti a naši vnuci už zase to budou mít jako snad jinak a budou moct tvořit úplně z něčeho jiného, jo. Protože já třeba si pamatuju, že jsem se jednou rozčilovala, že moje maminka prostě jako nechápe, tak jak já bych si ideálně představovala, co já dělám. Že překládám ty knížky, že píšu o té cykličnosti a tady tohle. A přišla mi naprosto jasná informace. Hele, oni se narodili v 50. letech, těsně po válce. Co bylo důležité po válce? Najíst se, mít kde spát,
mít teplý oblečení. Takže to je to, co ona předala tobě. Prostě ty máš vždycky, jo, to je do dneška, vem si tu čepicu, že jo. Prostě když je zima, tak rodiče prostě říkají, jo, vždycky přijedeme a co chceš najést, jo. Takže my jsme dostali vlastně jakoby to materiální opečování, který ta generace jejich a tam to nebylo běžný, že jo, prostě když byla válka, tak jako nebylo dostatek jídla. Bylo nebezpečí, mohlo být bombardování, mohly být přijít Rusáci, že jo, bylo potřeba se schovat a tak, takže vlastně tohle oni tam neměli a tohle dali nám, aby my jsme mohli udělat jakoby další krok v té evoluci a my už jsme mohli začít jít do té spirituality, kde už fungujeme jinak a naše děti a naši vnuci v tom případě už to zase mají jakoby jinak. Ti už jako zase vycházejí prostě z té další startovací laťky, jo, nebo úrovně, jo. A už můžou rozvíjet prostě úplně jiné věci a posouvat to někam jinam a je potřeba je nechat, protože oni už se rodí úplně s jiným mindsetem Jasné. a ten my tady máme jako naopak podporovat, no. Presne. Hele, já se ještě vrátím teda k tomu, jaký je vlastně ten život se ženou. Já vím, že prostě spousta žen, které ani nejsou bisexuální, ale když jsou zrovna v nějakém náročném vztahu se svým partnerem nebo manželem, tak říkají, to by bylo tak hezké žít se ženou, protože ona by mi jako rozuměla mnohem líp než ten chlap. Je to pravda, nebo to není pravda? Ja si zase myslím, že to je otázka tej samotnej osobnosti, lebo aj tie ženy sú iné. Každá jedna. A rovnako ťa dokáže vytočiť žena ako muž. Nájdeš tam podobné príbehy. Stále to vnímam, že je to aj o tom, keby som išla do energií, ako ktorá tá osoba viac pracuje so ženskou a mužskou energiou a v akej situácii. Mhm. Aké má návyky, aký batoh svojich problémov si prináša, čo má vyriešené, čo nie. V tomto vnímam tú zmenu, že je to proste iný človek. Nevnímal by som to, že je tam niečo... No ale hlavne, ja nemôžem povedať, aké to je bývať so ženou. Ja som bývala s mužom. Jo, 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 Je to jo. zazité. Rozumím. Ale rozumím. kto vie, možno keď natočíme o 5 rokov ďalší rozhovor, tak ti poviem. Píšeš teďka nějaký román, kterým si něco Jo, chceš přitáhnout? vieš čo, mám veľmi dlho rozpísané pokračovanie Juliet Mhm. a neviem, či sa mám vyhovoriť na čas, alebo na nedostatok tlaku zvonka. Pravdepodobne, keby som mala vydavateľa, ktorý by na mňa už tlačil, aby som ho dopísala, tak by bol dopísaný. Ale trúfla som si hodiť svoj nedopísaný rukopis do notebooku LM, ako by tú časť textu, ktorú mám spravenú, ako by ju kriticky zeditoval, ako by ju zhodnotil, Mhm. kde sa zamotávam. A keď som videla ten výstup, tak som si povedala, že ja potrebujem dlhú pauzu na spracovanie toho, kde je dnes umelá inteligencia a, a do akej miery má zmysel písať knihy v dnešnej dobe. Ja viem, že má, len ako ma premohla taká frustrácia. Možno, že to je len ďalšia z výhovoriek, ako to dopísať. Ale počas pandémie mi vyšla ešte jedna knižka, ktorá takto dlho bola na mojom sklade ako hotová a stále som s ňou nič nespravila, tak som si pravila, že teraz je ten správny čas, som vydala zeditovať. Tu som vydala pod umeleckým menom alebo mojim pseudonymom Laura Filipi. A pod ňou som vydala zatiaľ 2 knihy. Jedna sa volá Milenky a druhá sa volá Milenky žien. A táto Milenky žien je tiež preložená do češtiny a je zeditovaná v češtine. Mhm. Na český trh som sa kvôli inej pracovnej zaneprázdnenosti som sa tomu vôbec nevenovala, čo je veľká škoda. Týmto dávam výzvu. Vesmír, mám 2 pripravené knižky, kto by s tým chce pomôcť, tak vítam akékoľvek spolupráce, lebo je to určite lepšie ako nič. Jo, a já říkám nejen vesmíre, ale všichni, kdo se díváte a mohli byste Gabi nějakým způsobem pomoct, aby to přišlo na svět i česky, tak by to bylo super a jasně, samozřejmě o tom taky budu mluvit, jen to skončíme natáčení. No ale ty jsi udělala krásný můstek k tomu druhému, o čem jsem s tebou chtěla mluvit a to je tvoje podnikání, jo.
A ty nejsi někdo, kdo by byl nováček, ty toho máš za sebou docela hodně. Ty jsi totiž majitelka cestovní agentury, ty jsi garantem pro cestovní agentury, ty děláš se ženami sdílecí divadlo a ještě máš v hlavě, že by si chtěla vybudovat takový projekt Výlovo, což by bylo takové komunitní a retreatové centrum, že jo? Jo? Eh, je toho spousta. Dej mi třeba jednu věc, která je pro tebe v tuhle chvíli nejdůležitější, o které bys chtěla mluvit, kterou bys zase chtěla poslat přes vesmír dál k lidem. Ešte prvnež odpoviem, veľmi dôležitý projekt e-ženy. Ten mám zvlášť. Dobre, akože toto je tou súčasťou, ale dobre, tak s radosťou zareagujem na túto otázku, čo by som rada cez vesmír vyslala ďalej. Čomu by som sa chcela venovať, keby to nebola otázka peňazí, tak nejak? Přesně tak. Hej. Sdielaciemu divadlu. A co je to sdílecí divadlo? Sdielacie divadlo je moja veľká vášeň. Stretávania so ženami, v ktorých rozoberáme naše životy. Tým, že je to v bezpečnom a dôvernom kruhu a nie je to divadlo, ktorého výsledkom je, že pripravujeme predstavenie, ale hráme pre seba. A dotýka sa, dotýka sa našich životov, našich životných situácií a tým, že sa stretávame pravidelne, tak je to naozaj ako seriál z Netflixu. Dokonca si dovolím povedať, že niektoré seriály by mu ani nekonkurovali. A je to, je to pre mňa najpríjemnejšie strávený, keby som to dala do kategórie pracovný čas, ani to neviem brať ako prácu. Hmm. Lebo je to niečo, čo ma aj vyživuje, aj obohacuje a kde vidím, ako rastiem, ako ženy rastú a braním to zacyklovávať sa v problémoch, kde by ostávali možno obeťami, kde si vieme priamo povedať, že tuto stagnuješ, poďme sa na to pozrieť, poďme ti to zahráme, alebo si urobíme konšteláciu. OK. Takže jako jestli to dobře chápu, tak je to tak, že vlastně vy se potkáváte jako skupinka žen, přijdou Áno, vždycky ty, které můžou. Nevím, kolik vás tam je. 10, naše, 20. naše zdieľacie divadlo, ktoré funguje stabilne ešte z čias pandémie, sa stretáva pravidelne každý týždeň. Mhm. Väčšinou sa dohodneme na 3 hodinky, ale po 4 aj tak nejdeme. Mhm. A každá má svoj priestor na to, aby zdieľala, čo má nové. A keď máme ideálne nastavenie, tak si jej povieme, koľko to bude času. Veľmi rada vnášam, ale nevždy sa nám to podarí, keby som to robila s ďalšou a novými skupinami, alebo keď pri tom ideálnom scenári je to tak, že každá dostane aj priestor na to, aby povedala, čo počula. Čo Jo, je jo, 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 jo. veľmi zaujímavé počuť, ako nás počujú iní. Mhm. Mhm. A podľa toho si vylepšovať svoju komunikáciu. A je tam samozrejme aj priestor, ak tá žena chce, aby sa k jej zdieľaniu vyjadrili aj ostatné. Nie je to nutná jazda, dokonca môže aj povedať, že nechce spätnú väzbu. Jo, jo. A keď je niečo veľmi také, že si to žiada zahrať, poďte mi to zahrať, čo som vám povedala. OK. Keď vidíš svoj problém očami iných. Aha, aha. Mhm. A Ale je to nějaká pardon? mali sme aj už nejaký ten verejný výstup, ale bol to skôr pokus. A tým, že táto skupinka ide do veľmi hlbokých tém, nevždy Hmm, je ideálne o tom hovoriť na verejnosti, chápu. tak sme vybrali tému, ktorá bola humorná a mal to obrovský úspech. Wow. A já jsem se právě ptala, kolik vlastně žen tam je. Tá skupina sa trošku zúžila, lebo sme sa rozhodli pre hlbšie ponory a sprísnenie pravidiel. Takže my sme v pravidle je nás 4-5, no skôr Jo, 5, jo. ale viedla som už aj skupinu, kde bolo v jeden večer 25 ľudí. A Mhm. tým pádom mali menej času na vzdelanie, ale bolo to rovnako hlboké. Ale bolo to v skupine ľudí, ktorí sa venujú tantre, takže ľudia, ktorí na sebe pracujú a Jo, sú jo, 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 jsou takový zvyklejší, jakoby. aj sa poznali. A keby sme napríklad s tebou spravili pre českú komunitu zdieľacie divadlo, to by bolo krásne, tak sa tá verzia dá prispôsobiť tomu, koľko je tam žien.
Mhm, A mhm. koľko máme času. Keby sme mali Jo, celý víkend, tak to je úplně paráda. jasně, jasně, rozumím. Jo. A je to nějaká metoda, která je jakoby popsaná, kterou jste od někoho převzali, nebo jsi si ji takhle vymyslela? Ona mi prišla, ale to ti ukradnem otázku, na ktorú sa ma budeš asi pýtať, že čo je to príbeh, ktorý by som... nejakú takú otázku mi poslala, že o aký príbeh by som sa podelila. Môžem to Ano, snieť? jo. Vzdielacie divadlo predchádzalo tomuto, že mám za sebou veľmi veľa výcvikov s mojou učiteľkou Katinkou Šotins, čo je avalonská kňažka, kde som naozaj prenikla do hlbokých ženských vzdielaní. Ja som sa mnoho rokov venovala aj etikoterapii, len tam sú tie vzdielania iné. Mne sa veľmi páčili tieto, ktoré viedla Katinka. Etikoterapia má iné krásne vplyvy na môj osobný aj pracovný život. A veľmi ma ovplyvnilo aj liečivé divadlo, ktoré som absolvovala s Kristínkou Sihlskou a so Zuzkou Bajkajovou, kde sme, teda inak to poviem, že ktoré sme zažívali, ktoré som ja zažívala v období môjho rozchodu. A skutočne ma liečilo a mohla som si zažívať situácie v bezpečnom prostredí práve s nimi. Toto všetko bola pre mňa inšpirácia, o ktorej som aj nevedela, že vo mne niekde tlie. A cez pandémiu za mnou prišla moja dobrá kamarátka Deniska, štrikovala, sedela na sedačke a stielala mi nejaký svoj problém, potom ja jej môj. A viem, že som sa vtedy vtápala v jednom veľmi náročnom vzťahu. A tiež bol so ženou, bol krátky, ale bol veľmi náročný. A ona ako štrikovala, zrazu chytila tie palice a hodila ich na gauč a začala sa prechádzať a gestikulovala a bola rozčulená, ale bolo to veľmi teatrálne a vtipné. A ja som v tom momente mala víziu, ako by vyzeralo podanie problému na divadelných doskách. Ako sa z problému stane komédia. Ako vidím problém v úplne inom uhle pohľadu a ako ma lieči. Ako sa to dá vidieť inak. Tam to začalo a hneď na to som navrhla mojim kamarátkam, aby sme takúto skupinu založili, aby sme si ju skúsili. Testovali sme, ako nám to funguje a tieto moje stabilné členky týmu vzdelacieho divadla so mnou rozvíjali niečo, čo som len mala v nejakej matnej predstave, ako sa to bude diať. Jo. No, já jsem teďka zase měla vizi, jak školíš jakoby lektorky z dílecího divadla, víš? Yes. Yes. No, možná to je něco, no. Viete, ono to sa to zdá veľmi ľahké, ale párkrát som aj s našou stabilnou skupinou som mala také vyhlásenia, že už to nevolajme zdieľacie divadlo, toto je ako sex v meste a každý si tu ide svoje, nikto tu nedodržiava pravidlá a ja vás neviem vôbec koordinovať, keď ste moje kamarátky a vlastne sa chcete len vykecať, že kľudne to volajme inak. A, ale oni si to ustáli a priniesli vlastne to, čo nám vyhovovalo späť a začali sa tiež priniesli snahu udržať to takým, aké to bolo, ako to malo byť. Jo, jo, jo. A Je to, chvíľku, no to je jasný, my ženy prostě, když se zakecáme, tak pak jedeme a jsme k nezastavení a prostě pravidla, nepravidla, no, já si to dokážu představit. a učí ma to, vieš, čo ešte k tomu, že keď si hovorila, že ako robiť zdieľacie divadlo, ako učím tie lektorky, áno, viem si to predstaviť, pretože stačí, keď príde jedna osoba, ktorá je neskoordinovateľná a naozaj skúša, či máš dostatočné zručnosti a nevieš si s ňou Jo. celkom poradiť. Ako si s ňou poradiť? Že je veľa takých situácií, ktorými Hmm. v minulosti prešli. Uh, Nie je to pre všetky povahy možno, a, ale zaujímavé je vidieť aj povahy, ktoré si myslia, že to pre nie je z iného dôvodu, nie preto, že sú excentrické, ale z dôvodu, že sú veľmi introvertné, tak ako je pre mňa je nádherné vidieť, ako sa otvárajú, ako si dovolia otvárať svoj vnútorný svet, lebo sa cítia bezpečne. Hmm. Myslím si, že pre mňa obrovský vplyv naozaj Katinka, ako vie Mhm. ženské Mhm. vzdelania. A tým, že aj v e-ženách mám veľa podobných formátov, tak si dovolím povedať, že som v tom dobrá.
Já si to myslím. Hele, to, co mě vlastně ještě zajímá, je, jaké to má výsledky. Je to možné to nějak jako kvantifikovat? Blbý slovo, ale já jsem takový jako pragmatik, takže mě vlastně u těch terapií, které dělám já, tak mě vždycky zajímá nenutně, co je tam jakoby měřitelný, ale co je tam cítitelný. Jo, jakože prostě můj klient přijde a řekne, hele, já jsem se cítila takhle blbě, nemohla jsem třeba jakoby spávat a teďka spím, cítím se dobře. Jo, Mhm. tak máš tam jako právě od tvých holek tyhle výstupy, že vlastně, když tam řešíte něco, tak jim se to podaří posunout třeba rychleji, že se v tom problému, který mají, nebabrají třeba rok, 2 roky, ale za týden je to vyřešený, nebo... Presne ono, takže toto je ono, že tým, že je tam otvorenosť medzi nami, nejde to samozrejme hneď v nových skupinách. To vidím aj v mojej práci, keď tam mám iné skupiny, že to tam trošku pašujem. A tú techniku, ak sa to dá technikou nazvať, alebo zručnosť, že sa prestávajú cykliť a nikto ich nenecháva máchať sa v starom príbehu tak dlho. Raz som dokonca spravila takú skupinu, ktorá pozostávala zo žien, ktoré popisovali veľmi podobné problémy vo svojom vzťahu a máchali sa vo svojej obeti. Mhm, mhm. Pozostávala výhradne len zo žien, ktoré mali rovnaký problém a nechala som ich zdieľať. A toto bolo krásne. Ako si zrkadlili, ako zrazu videli cez príbeh inej ženy, v čom sa oni máchajú. Jo. Takže ten posun naozaj, jedna vec je, že sa rýchlejšie vyrieši problém, lebo Mhm. nikto nechce počúvať už 90. krát to isté. No A to je nejde to. tam o tom, aby si prišla, nadávala na svojho muža, ale že čo tam je za tým, prečo sa to deje. Pozrime sa na to aj inak. A ďalšia, myslím si, že čo by sa dalo merať, neviem či merať, ale ja si dovolím povedať, že je to ľahšie znášanie života. A nielen vďaka humoru, ale aj kvôli tomu, že im to pomáha prežívať akoby že bežné problémy v manželstve cez inú optiku. A možno, a to nemôžem tvrdiť za ne, ale možno, že by niektoré tie manželstvá ani neexistovali. Neviem. Hmm. Hmm. Je to Jo. výborná terapia, radím to aj mladým ženám. Robte si takéto kruhy medzi sebou, stretávajte sa so svojimi kamoškami, ale vyhrajte si na to pravidelný čas. A dejte si nějaký pravidla, Dajte si pravidlá. aby to nebylo jenom takový jako kecání, kde se prostě pak ztratíte. To nemá to byť v žiadnom prípade small talk ani výmena receptov. Jo, jo. To je úplne pre inú pôdu. Tam sa vlastne potrebujeme čím skôr dostať do hĺbky. Mhm. Verím, že keď prídeš na Slovensko, tak my máme tejto mojej stabilnej skupine máme také pravidlo, že občas mávame otvorené zdieľacie divadlá, kam môžeme priviesť nášho hostia. Tak verím, že si to s nami zažiješ. Já se těším, já určitě přijdu. Ale som otvorená kľudne aj spoločnému projektu v Čechách. Hele, mně se to jako hodně líbí. Z toho ohledu, jak vlastně pracuji já, tak já si uvědomuji, že tam ještě jedna důležitá věc pro náš nervový systém. A to je vlastně to, že my jsme prostě bytosti opravdu společenské a my potřebujeme koregulovat náš nervový systém. To je to, co nám potom umožní prostě přejít do toho parasympatiku a udělat jako, teď cítím dobře. A regenerovat a prostě tělo se léčí a všechno, jo. A často se to neděje právě v rodině, protože každý si tam přináší, že jo, muž si tam přináší něco z té práce, má tam ty svoje stresy, děti jsou tam ze škol, ještě se vzájemně hádají, nebo něco takového prostě se řeší. A tam vlastně není možný udělat takový to, jo, ale tady vlastně, když je člověk s těma kamoškama a jsou podobně naladěný a tak tam je opravdu možné se uvolnit. A vlastně to je pro nás to nejlepší snad, co může být. Jo? A myslím si, že o tom dřív byly jakoby ta ženská společenství, jak to bylo, jako, nebo jak je to u těch v úvozovkách primitivních kultur, kdy ty ženy tráví čas společně, tak to je přesně o tom, že vlastně my koregulujeme ten náš nervový systém společně. Jo? A pak vlastně
všechno může fungovat líp, jo. Nám se zlepší tak, jak nám funguje náš cyklus. Nemáme bolestivou menstruaci, nemáme dlouhou menstruaci, nemáme prostě silnou menstruaci, nemáme jiný bolesti, protože prostě tam to můžeme svým způsobem velmi zdravě odevzdat a to tělo se nastaví tak optimálně, jak zase jako má. A potřebovali bychom toho víc, mít víc času na to, prostě měla by to být přirozená součást každého dne, že jo, ideálně, kdybychom měli takovýhle čas, prostě 3-4 hodinky každý den, jenom na to, že bychom mohli jakoby vydechnout, tak pak by ten svět vypadal úplně jinak, no. Tak to je možná něco taky, co bude v budoucnosti, protože my jsme to rozebírali, když jsme spolu mluvili nedávno, tak jsme rozebírali, jaký to bude, když bude univerzální základní příjem, daň z AI a z robotů, který vlastně bude jakoby generovat peníze na to, aby každý mohl mít tady tenhle příjem a my najednou se ocitneme v úvozovkách bez práce, tak co bude potom? Možná budeme mít sdílecí divadla, budeme spolu prostě trávit čas a možná ty sdílecí divadla přejdou z toho, že řešíme nějaký problém, do toho, že něco vytváříme. Že něco budujeme, že děláme prostě, že si vymyslíme nějaký projekt a tam ho takhle budeme řešit. To mě tak jako napadá, no. To je úplne krásne. Chcela Mm. som ešte sa trošku, ak môžem vrátiť späť iba na krátko. 3-4 hodiny mávame týždenne, nie denne, hej, alebo Ano, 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 ale já jsem říkala, že bylo ideální to to mít by jakoby bolo, denně. Jo, hej, tam jo, by som trošku spestrila potom tie účastníčky, nech to nie je veľmi stereotypné, lebo vlastne odídu z jedného stereotypu do druhého. jo. Ne, mně šlo spíš o to, že vlastně my teďka žijeme, že jo, když vlastně jakoby se podíváme na to, jestli jsme ve stavu stresu a ve stavu relaxace, tak máme to vlastně, že jsme 90% v tom stresu a 10% odpočíváme, takže bychom tam prostě potřebovali dodat výrazně víc toho odpočinku, relaxace, jo, bytí v parasympatiku, no. To som ešte Uh, prepáč mi, môžem? Že no určitě. mám ešte dve také malé skupiny a v jednej z nich bolo veľmi zaujímavé pozorovať, ako si dve ženy neustále, teda jedna z nich, tej druhej stále stúpala na otlaky, alebo teda hľadala, kde by, neuvedomovala si podľa mňa, ako všetky spätné väzby spôsobovali, bolo to také pichnutie. Jo, jo. A tým, že sa tiež dlho poznajú a každá na sebe pracuje, tak sa jej spýtala, že povedz mi, zavrela oči, prišla k nej a povedala, že prosím ťa, povedz mi, čím ťa seriem, čo ti zrkadlím. To Jo. bolo tak nádherné pozorovanie, ako prešli do stíšenia a ona jej poďakovala, že to sama nevidela. My sme to už videli, že sa tam niečo, nejaká trenica otvára. A toto je to, čo vám môže bezpečný priestor priniesť. Mm. A ešte taká poznámka k tomu, ako už som si dvakrát povedala, že kľudne aj v Čechách, že môžeme niečo také spolu spraviť, tak iba chcem poďakovať, že ty si mi nedávno robila čistenie cez emočný kód. Vidíš, ako sa to už prejavuje? Vida, vida. Vida, vida. Je to Toto je měřitelné, naozaj, jak já tomu říkám. áno. Je to cítitelné. Tak to jsem ráda, to jsem ráda. Já jsem chtěla navázat vlastně tím tvým v tuhle chvíli největším biznesovým projektem a to jsou právě e-ženy. A to je, řekni nám k tomu víc, kdy to vzniklo, jak ti to vůbec napadlo, komu to slouží, pro koho to je určené. 2010 to vzniklo. Mhm. A celé to bolo založené na tom, aby sme podporovali online podnikanie žien, vtedy online ešte nemal každý. Potom sme prešli do offlineu, bla bla a v roku 2016, myslím to bolo, tak prišiel projekt virtuálnej asistentky, ktorý sa postupne zo šuflíkového projektu stal bestsellerom e-žien. A cez pandémiu sme začali robiť online tréningy pre ženy, ktoré chcú podnikať alebo pôsobiť ako virtuálne asistentky. Toto je najsilnejší projekt e-žien dodnes. No a tam hlavne školíme nielen to, ako používať AI nástroje, ako pracovať so zručnosťami, ktoré virtuálka potrebuje, ale aj ako pracovať so svojimi blokmi, so svojimi kvalitami. Prechádzame si legislatívne veci, ktoré sú u nás dosť náročné. To ako si myslím, že máme veľa prvenstiev v Európe, možno aj vo svete, čo sa na Slovensku udialo za posledných pár mesiacov.
A sme takým mentorom alebo sprievodcom pre ženy, ktoré sa rozhodli, že chcú zmeniť svoj životný štýl a odísť treba z korporátu alebo si zvýšiť obzory, rozšíriť obzory po materskej dovolenke, priniesť taký ten, aby sa ženy cítili viac in v online. Mhm, mhm. A mě tam napadají dvě otázky a z- začnu možná tou druhou, která mě napadla teď. A to je to, že prostě my obě dvě víme, že když to řeknu natvrdo, tak ten online šel teďka docela do prdele. To Jo. isté. Takže co vlastně se nabízí dál, jo? Jako, uh, co tam je? Co bude? Co přijde? I vzhledem k tomu, ten online šel do prdele kvůli tomu, že, nebo částečně kvůli tomu, že vlastně máme tu AI a ta nahradí spoustu činností, které dřív ty asistentky dělaly, že jo? Jo, prostě můžeme si vytrénovat agenta a ten bude odpovídat na maily, bude postovat příspěvky, bude dělat lecos, jo? Takže vlastně tam odchází ta možnost toho, že to může dělat člověk nebo žena, virtuální asistentka. A co se otevírá v budoucnu pro nás, pro všechny a tady pro tyhle ženy a pro tvoje podnikání? Ja to vnímam tak, že už si 3/4 roka sa snažíme kvalifikovať, prinášať proste také typy školení, kde sa môžu postupne stávať AI koordinátorkami. Ale nie je to také jednoduché, lebo mám pocit, že ešte aj tie AIčka medzi sebou bojujú a stále sa vylepšujú. Keby sme nejaký čas pôsobili v inej vesmírnej realite, kým sa to tu ututle a zistíme, ktoré AI vôbec nemá zmysel chytať do ruky v úvodzovkách. Bolo by jasné, čo ostane stabilné, bolo by to možno jednoduchšie, alebo to, čo školíme v marci, tak prestane byť v auguste Hmm. funkčné. Takže ich učíme skôr, ako tomu rozumieť, ako to vieme, ako sa menia princípy SEO, GEO a EO, nie len sociálne siete. A ešte medzi tým táto legislatíva proste. Podnikateľ má byť flexibilný, ako vraví Sandra Epstein. Uh, To je jedna z našich hostiek, našich živých eventov z Brazílie, ktorá vyvinula Araretamu systém Ale virtuálnej ano, ano, asistenci. já jsem s ní taky spolupracovala před nějakou dobou. Áno, vidíš to. Už je to pár let, no. Mám pocit, že to bylo někdy tak v roce 2012. Preto ju spomínam, lebo keď bola, neviem v ktorom roku na Slovensku, tak rozprávala o nejakej umelej inteligencii a ja, že to o akom sci-fi svete ona rozpráva. Rozpráva, koľko miliardy sa investuje do výskumu. Aj si vrajím, že toto je tak vzdialené, že to už asi nebudeme. Prešlo pár rokov, všetci vieme, čo to je. Ona Hmm. prináša vždy inovácie, ale vždy sa drží toho, aké je dôležité, aby sme boli flexibilní. A áno, v tomto podnikateľskom svete potrebujeme byť flexibilní. Ale na Margo, tvoje otázky, či budú asistentky potrebné. Ja mám napríklad už dosť vážny problém so slovom virtuálna, Mhm. pretože hoci kam sa dovoláš, tak sa tam naozaj ozve virtuálna, Mhm. čiže Mhm. Mhm. ľudia nevedia, kto je virtuálna, ktorá je živá. Tak hovoríme, že školíme živé virtuálne asistentky, ale nie je to presne to slovo, ktoré by sme potrebovali vniesť do slovníka. A udivujeme ešte stále, aké veľké percento z celosvetového pohľadu, ako veľa ľudí ešte stále nepoužíva AI nástroje, čo môže byť ešte nejaký čas stále výborné v rámci náskoku. Čím skôr sa naučíme pracovať a špecializovať sa na niektoré okruhy činnosti, tým lepšie. A ja vo svojej práci aj vidím, keď rozdeľujem prácu do týmu, že ktorá sa na čo špecializuje. Podľa toho to rozdeľujem. Samozrejme, stále hľadáme efektivitu, to znamená, že chceme znižovať rozpočet na Hmm. prácu ľudí. To je veľká pravda. Ale pevne verím, že sa nám všetkým online svet, a nie online svet, že sa naše podnikania uzdravia a dostanú sa do nejakej inej podoby, keď začneme rešpektovať aj potreby ľudí zvonka, že sa chcú stretávať aj naživo, že svojím spôsobom už môžu byť aj presítení online u mnohí. To je tiež významný faktor. Stále vnímam úlohu asistentiek ako veľmi významnú, pokiaľ sa kvalifikujú a prinášajú efektívnu prácu. Ja stále potrebujem delegovať, ja sa nechcem učiť úplne všetko. Pre mňa je už peklo nastavovanie facebookovej reklamy, čiže keď mám Hmm. špeciálne, Hmm. tak to dám jej.
Ak mám robiť postprodukciu videí, zase to delegujem No jasně. inej. Keď Jo. potrebujem spraviť nastavenia na stránke, delegujem, čo sa dá. Ale vyžadujem efektivitu, čiže ma to tiež udržiava v tom, že sa potrebuje stále vzdelávať a obklopovať ľuďmi, ktorí sú šikovnejší ako ja a z daných oblastí ehm, v daných oblastiach sa ponárajú hlbšie do samotnej témy. Hmm. Hmm. Takže vnímam, že podnikanie bez asisteniek, pre mňa platí to kredo, ktoré mám, že si neviem svoje podnikanie bez nich predstaviť, ale tiež sa prizerám na efektivitu. Nie je to ľahké teraz, ale zároveň vyjdeš von, začneš sa rozprávať s ľuďmi a zistíš, aké malé percento ľudí mimo našej bubliny ovláda toľko nástrojov, ako my, čo v online naozaj sme. Jasně. Obrovské. To, co, to, co ještě jako by mě teďka napadlo, jak jsem mluvila, tak když jsme začínali v tom onlineu, tak jsme byli vidět. Přirozeně, protože ten online byl taková klidná voda, jako mám za sebou tady bílou vodu z Karlovarska. A potom ale, nebo co se děje teďka, právě díky AI, je to, že ta AI je schopna si vytvořit příspěvek, ta AI je schopna si ten příspěvek jakoby postovat, ta AI je schopna ty příspěvky komentovat. Jo? A takže to, co jakoby se děje, je, že tam, kde prostě předtím byl jeden člověk, tak teďka je 1000 AI příspěvků všeho možného. Jo? A vlastně v tu chvíli my přestáváme být vidět jako lidi. Jsou vidět někteří, kteří opravdu tu AI jako využívají, ale přitom třeba nedodávají jako vůbec tak dobrý produkt. Protože často ten člověk, který je, já to vidím ve svém oboru opravdu, jo, když je někdo kvalitní coach, tak často je mizerný marketér, což je přirozený, protože on prostě má jako jiný vlastnosti a schopnosti, který mu umožňují být, že je skvělý coach, mentor, a nebo učitel, ale prostě tady tohle už jakoby neřeší, už se nechce prodávat, potřebuje prostě dělat jiné věci, musí se jakoby soustředit na toho člověka, který ho má před sebou, že jo, v té práci. A toho právě ale jakoby v tuhle chvíli využívá, jako znám je osobně, tyhle online podnikatele, kteří jedou vyloženě na to, že si vyberou téma, které prostě řeší spousta lidí, nebo zejména ti lidi, kteří jsou schopni ochotni platit, protože je to bolí nějakým způsobem. Nechají AI vygenerovat nějaký produkt, který za mě je velmi nekvalitní a prodávají ho. A prostě neustále to vyskakuje na tom, protože oni si můžou dovolit investovat do té reklamy na sítích a tak. Ale vlastně tím se strašně podle mě křiví ten trh s tím, co je dobré, protože ty lidi přestávají být vidět. A jsou vidět často jenom ti boti, kteří tam dodají dobrou grafiku a tak. Jo. Máme tady nějaký AI Act, který už jako říká, že bychom měli označovat to, co je prostě generováno AI, když je to text a nečetl ho člověk a tak. Jenomže to je takové problematické, protože u spousty těch věcí, jo, my jsme to četli, jo, takže tam se to prostě nedá nějakým způsobem napadnout. A přitom já to opravdu vidím, protože znám jakoby podnikatele, mladé muže, kteří radí 50letým ženám, což mě opravdu jako hluboce vytáčí, protože ty rady jsou místy až jako nebezpečné. Jo, já už jsem tam psala články a tak, ale prostě, jak vnímáš třeba tady tohle? Že čo sa tu deje, hej? Mm, No ja mám normálne potrebu, chuť vtedy si zbaliť kufre a odísť do iného segmentu, robiť to inak. A veľmi mi to pripomína situáciu, keď sme spustili Ježeny a boli sme priekopničky v tom, ako robiť online. Potom bolo obdobie, že všetci robili online a my sme začali robiť offline aktivity. A potom sa nás pýtali, vy ste Eženy, prečo robíte offline aktivity? Prečo nie ste v online? Ja, že no to robí každý. A jo. teraz mám pocit, že sa to vracia späť. A keď mám okolo seba priateľov, ktorí podnikajú viac v offline, tak vidím, že im sa darí. Že tí ľudia si veľmi užívajú spoločný prítomný čas. Žiada si to zmenu, ale viem, že to nemôžem takto urobiť. Skôr si to žiada hybridnú verziu. Mhm. Niektoré veci nechať v online a niektoré začať robiť v offline. A k tomu vlastne mi veľmi pomohlo sedenie s tebou, keď sme... To jsme to řešili, no.
Áno, Ano. emočný kód veľmi odporúčam. Děkuji. Túto tvoju službu. Fakt je super a aj začínam cítiť tú odvahu vrátiť sa do offlineu, lebo som po pandémii mala naozaj paniku v sebe, ako sa do offlineu vrátiť. Myslím si, že to viacerí zažili. Tak toto vidím ako že hľadanie riešení. A ešte treba, keď sme hovorili o tej asistentke, či je potrebná, nie. Na našej stránke máme jednu predajku virtuálnej asistentky EU. To hovorím preto, že kto sa tejto práci venujete alebo aj nevenujete a chcete mať nejaké peniaze na kávu. Mňa začalo zopár mojich známych oslovovať, aby som ich naučila používať základné AI nástroje, aby tomu aspoň rozumeli, nech im ukážem, ako s tým strojom komunikovať a tak ďalej. A to je tréning, alebo teda služba, ktorú môže robiť ktokoľvek, kto sa v tom vyzná, alebo Mhm. ako tak vyzná pre absolútnych začiatočníkov, ale je spoplatnená. A keď vám za to nechcú platiť, môžete bartrovať. Alebo aspoň vedia, akú hodnotu má váš čas. E, naozaj je veľa ľudí, ktorí volajú umelú inteligenciu. Umelecká inteligencia. Jo, to je jako cyklistická žena, no. To som ešte nepočula, to je Jo, jo, dobré. jo. To nám běžně chodí z tiskárny, cyklistická žena. Ako stačí, keď prídeš Som bola s kamarátkou na pohotovosti a videla som, akým spôsobom prebieha vyšetrenie na pohotovosti, že zatiaľ kľudne zomrieš. Ale medzi tým si s dobrou AI, keď si to dobre napromptuješ, zistíš, čo je to za diagnózu a im to trvá 3 dní. Hele, já jsem teďka mluvila přímo s doktorem a ten mi říkal, že teďka už běžně konzultují jakoby ty diagnózy s AI, protože je tam spousta věcí, na které oni by jako nepřišli. Že Tak oni jsou hurá. trénovaní na něco a přijde něco jiného a oni neví a ta AI jim pomůže. Jo? Já jsem na to docela zírala, ale na druhou stranu si říkám, teď já to dělám úplně jako stejně. Jo? Ale Takže v slovenských nemocniciach to ešte nedošlo. jo, To je ako tempo traktora ešte. jo. V súkromných klinikách predpokladám, že áno, lebo som už videla také, kde aj majú vypísané, že diagnostikujú týmto spôsobom. Ale to je v každom odvetví, kde sa dá takto aspoň urobiť nejaký ďalší krok. Hmm. My sme sa rozprávali o terapeutoch, tam to vnímam tak, že je to veľmi dobre prísne sedenie, pripravený. Už keď máš pripravené, rozdebatované, čo si z AI, nie je to Hmm. samozrejme podmienka, a určite rolu terapeuta nezavrhujem, pretože to sa nedá nahradiť, ak je to dobrý terapeut. Ale zase sa tam dá použiť postpro, že nahrávku dáš do notebooku LM a máš myšlienkovú mapu z rozhovoru. Mhm. A tam som zase narazila na to, že mi terapeut povedal, že nemohli by ste nás terapeutov učiť, ako by sme mohli používať tento nástroj a odporúčať ho našim klientom, ktorí si od nás pýtajú poznámky. Jo. Je tu veľa činností, ktoré sa dajú takto osvetovo šíriť, ale keď si sa pýta na tú budúcnosť, tak ja neviem dokedy. Hmm. To je Hmm. otázka. Ja by som si tiež prijala svet, kde by bolo nás postarané a venovali by sme sa všetci tomu, čo nás baví. Pre mňa je to vysnívaný projekt Výlovo a retreatové centrum, ktoré vôbec si nepredstavujem ako niečo obrovské, ale pre 15 ľudí miesto, kde je krásny výhľad, kde je pokoj, kde sa stretnete so svojou dušou a môžete sa do nej ponoriť. A, a pre mňa tá budúcnosť, ktorá nás čaká v mojej ideálnej predstave, že som v spojitosti s prírodou, so zemou, také tie tradičné hodnoty, čo som prirodzene zažívala aj v predchádzajúcich rokoch. Takže akože demo mám za sebou a verím, že to ozajstné je pred sebou. Mně se teďka jenom napadlo, že jsem tě chtěla poprosit, abys napsala nějaký ten román, ve kterým tady vylíčíš tu naši budoucnost. Aha. A ono se to stane. Ty nás přepneš na tu časovou osu, ve které se to událo. Takže prosím tě, piš. Vlastne o tom je tá dvojka, ono sa to tam už deje. Ja Fakt? vlastne v tej dvojke v pokračovaní Juliet hľadám stále miesto, kde by to malo byť a zrazu sa v tom mieste ocitnem a hlavná postava Sára mi povie, že sa musí vrátiť do Írska, ale že mi to tu prenecháva, nech sa o to starám. Wow, já mám úplně husí kůži, jak o tom mluvíš. Hele, Inak dopiš to. moja predstava bola, že to bude na Morave inak. Vidíš to? To je zajímavé. To je Lebo, zajímavé. lebo aj nápad vznikol v Lednickom parku v jedno ráno, veľmi skore, keď tam snad nikto ani nebol.
Hmm, Aby hmm. som, aby som nezabudla na to, na tú ideo, tak som si urobila podcast, ktorý sa volá Výlovo. Aspoň nech mi to tak beží okolo mňa. A aj priestor, kde teraz fungujem, tak je veľmi podobný priestoru, ktorý nosím v hlave. A z AI sa mi podarilo robiť vizualizáciu. A kto vie, možno vďaka grantom EU, alebo neviem vďaka ako, čomu, sa mi podarí to miesto aj vytvoriť, lebo nie je zle ani sledovať granty, keď nám komerčná sféra prináša náročnejšie obdobie, tak nie je zle siahnuť aj potom. Určitě, určitě. Hele, tak to já budu držet palečky, aby se tady tohle všechno povedlo a možná třeba to nemusí být 5 let, kdy budeme zase spolu natáčet, ale třeba 2 roky nebo 3 roky a už to bude v procesu. Já možná přece jenom ještě položím tu poslední otázku, kterou vždycky dávám svým hostům. Ty už si na ní odpověděla, ale já vím, že ty těch příběhů máš spoustu, takže ta moje poslední otázka vždycky zní, kdybys našim divákům mohla předat jednu nějakou jedinou myšlenku nebo zkušenost nebo příběh, který zásadně ovlivnil tvůj život a mohl by inspirovat i je, co by to bylo? Mne sa teraz veľmi žiada ale povedať aj to, že tie momenty sa týkali narodenia mojich detí a vnúčiek, pri ktorých som bola vo všetkých prípadoch, keďže moja dcera rodila doma. A boli to veľmi, veľmi ma zmenili, aj mi pomohli pri vytyčovaní mojich ďalších cieľov. A potom je to príbeh z obdobia, ja som si kedysi prenajala priestor, kde som sa rozhodla, že budem sa pokúšať realizovať svoje výlovo. A, a už keď som ho mala k dispozícii, tak sa jedného dňa avizovalo, že je pandémia, tak som si googlila, čo to vlastne je. Zostala som tam a bolo to miesto na okraji jednej dediny, kde bol potom les a lúka a vedľa opustený kaštiel. Ja som mala akože rôzne typy strachov z tmy. Mhm. A prepáč, že som zabudla tvoju otázku. Mal to byť príbeh, ktorý ma Při... ovplyvnil, alebo... Ano, který tě ovlivnil a může inspirovat i druhé. A môže inšpirovať, áno. Poviem aj tú inšpiráciu, ale mne sa tam podarilo s tými strachmi začať veľmi významne pracovať aj vďaka tomu, že sme mali s pod vedením našho učiteľa z etikoterapie pravidelné sangy niekoľkokrát za deň, nie 2-krát do dňa, nielen, že párkrát do týždňa. Ma to veľmi upevňovalo vo vzťahu s mojim vnútorným mužom. Veľmi posilňovalo a prebádavala som si také moje časti, ktoré som možno ani nepoznala. A potom sa mi pripomenula veta mojej učiteľky Katinky, že ak, že to je výborná cesta, keď sa žena transformuje z princeznej na kráľovnu, ak si prenajme starý dom. A ja som naozaj uh, prerábala to miesto podľa seba a mala som dovolené robiť si tam čo len chcem, čiže som sa vyzúrila, používala som farby Any Sloan, mohla som pretierať nábytok, steny, všetko. Počúvala som veľmi veľa podcastov, bola som veľmi veľa v prírode, pestovala som bylinky, zemiaky, ako normálne som stále kosila trávu a zažívala som si naozaj veľa takých svojich aspektov, ktoré som predtým nepoznala. Piekla som chlieb, ale to sme asi všetci piekli. Ale skutočne som tam nemohla ísť do žiadnej obete, potrebovala som pracovať s mojimi tieňmi a keď už boli opatrenia voľnejšie, tak som mohla ten priestor, lebo to bol veľký velikánsky dom, tak som ho začala prenajímať v čase, keď som tam nebola. A tá inšpirácia. Prišla žena, ktorá bola, to vidíš, keď máš zažitý dlhoročný vzťah, že tí dvaja si to ako keby spolu nekomunikovali, ani keby energeticky neboli v jednej prítomnosti. Vyzeralo tak, ale prišli dve tela. Jo, jo. A keď som tú ženu odprevádzala k autu, ja už som odchádzala, si išla vybrať kufor, tak jej vravím, že ak dovolíte, tak by som vám dala také malé odporúčanie. Prenajmete si to tu niekedy sama. Ja som tu spoznala toľko mojich častí, o ktorých som ani nevedela, že existujú. Bola to pre mňa transformácia, o akej sa píše v knihách, za ktorou ľudia chodia na druhý koniec zeme. Ja som dokonca tú chalúbku premenovala, aj mala nápis Kuranderka. To sa tam so mnou stalo. A o to Hmm. by som naozaj rada
niečo natočila, nahrala alebo napísala, lebo to je akože niečo, do čoho by som možno odvahu nemala, nevedela ísť nejakou naplánovanou, že si to naplánujem, ale to prišlo a nebola iná cesta. Hmm. To je hodně zajímavý, no. A plně to podporuji, protože já mám takhle hugouše, že jo. Mm, Ono je to jedno, jestli je to domeček, který je někde, anebo je to obytňák, který se posunuje prostorem. A to, co je důležité, třeba pro mě, jako já potřebuji měnit místa, mhm, jo. Ale taky je tam tma večer. mhm, mhm. A to je výzva, pretože keď meníš tie miesta, tak ešte nepoznáš nové zvuky okolia, lebo je to, Ano, ty, ano. ty máš iný level. Jo, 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 jo. Je to jiný, no. Hele, tak já ti moc děkuji za všechno povídání. Bylo to úžasné. Dám tvoje zase linky na tvoje stránky, na e-ženy, na knížky pod tohle video. A když se budete chtít s Gabi spojit, tak se s ní směle spojte, když byste pro ní měli něco, co jí může pomoct, i třeba s projektem Výlovo, třeba tě někdo uslyší, tak, Nie? tak se určitě ozývejte. A třeba se uslyšíme zase někdy brzy. Takže ještě jednou moc děkuji, že jsi přijala pozvání do podcastu Moc mezi světy a těším se brzy na viděnou osobně na Slovensku. Veľmi si vážim toto pozvanie a ďakujem vám všetky za pozornosť.